Máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zástve, dve základné súroviny, sa kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie Joj o našej minulosti. Joj histórii Vo všetkých podcastových aplikáciách. Týždeň ubehol ako voda a opäť priniesol množstvo futbalových tém. Tie najzaujímavejšie si rozobereme nadrobne v našom podcaste Prvá liga. Vítam braňa, vítam všetkých divákov. Pekný pondelok prajem. Veľa vecí sa udialo na európskych trávnikoch, aj keď teda na tých našich ešte zatiaľ na slovenských relatívny kľud. Slováci v kľude rozhodne nie sú a teda robia výraznú stopu v rámci svojich mužstiev, svojich súťaží. Počas víkendu sa asi zhodneme, že nás naviac potešil Robo Boženik, ktorý od novembra čakal na ďalší gól v drese Boavišty Porto. Podarilo sa mu to. No a nielen pre Roba, ale pre celý klub je dobré, že po dlhom 11 zápasovom čakaní na víťazstvo sa to portskému klubu podarilo a teda verme, že Robo je najlepším strelcom mužstva so 7 gólmi, že bude takto pokračovať a smerom geuru, o ktorom tu často hovoríme, že tie góly budú pribúdať. Je to zaujímavé naozaj sledovať tú Boavistu jeho, lebo oni odštartovali Portugalskú ligu fantastickým spôsobom, aj robovým pričnením, kde dával góly. A myslím, že po piatich kolách mali 4 víťazstvo, jednu remízu a boli v podstate na špici. No a od 18. septembra v lige až do tohto víkendu nevyhrali. Myslím, že robot tam dal nejaké góly medzi tým v pohári, portugalskom z ale potom tiež vypadli. Čiže teraz dal ďalší ligový, ako si povedal, 7. V podstate podľa tých papírových predpokladov hrali na ihrisku týmu, ktorý bol ešte pod nimi a bolo to už naozaj ten zápas, kedy sa museli a mali chytiť a dokázali to, pretože viedli 3-0 a Robo peknou hlavičkou do protipohybu Brankara dával na 4-0, ako je ten zápas vládli v pomere 4-1. <laughs> v podstate Napriek tomu, že takú dlhú šnuru bez víťazstva potiahli, kde zaknihovali 7 prehier a 4 remízy, tak po tomto víťazstve sú v podstate v strede tabulky. Takže áno, Robo Boženík je to útočník a útočník má dávať góly a čím ich bude viac, tým to bude pre jeho klub a pre našu reprezentáciu smerom k európskemu šampionátu lepšie. Pozeral som si, ako stojí v tabulke produktivity alebo v tabulke strelcov tej portugalskej ligy. So 7 gólmi mu patrí si jedna priečka a ešte má k tomu dve gólové asistencie. Čiže z tohto pohľadu je to relatívne dobrá vizitka a teda veríme, že po tomto víťazstve, že sa aj Boavista chytí a že aj Robo pridá ešte nejaké tie góly. Čiže to bola taká tá pekná stopa Slovenska v Európe. No a samozrejme, že sú, je tam, bolo tam viacero slovákov. Ja ktorí sme... Ja by som sa ešte možno vrátil k Robovi teda k Boavište, že bolo to víťazstvo na ihrisku predposlednej Vizely a sme hovorili o tom, že dal 7 gohlov a tiež som si pozrel tú tabulku. a je zaujímavé, že až za ním je treba Rzdy Maria. A teraz práve menší z tých portských klubov bude hrať zápas s Benficou, čiže proti, proti Di Mariovi. A keď si spomínaš, určite si spomínaš, tak sme sa s toho veľmi tešili obaja, že na začiatku tej jesennej časti dal Robogol práve aj Benfike Lisabon. Myslím, že dva a myslím, že ten druhý dal v nejakej 95. minúte po úniku a oni vtedy vlastne tú Benfiku zdolali, čo bol teda obrovská radosť samozrejme a aj veľké prekvapenie. Tak teraz príde čas odvety, uvidíme, ako obstoja tam, lebo tam to budú mať asi oveľa ťažšie na trávniku Benfiky. Určite áno, a to, že sú ozaj v strede tabulky, to je malý zázrak pri tej sérii, ktorú, ktorú ťahajú. No a malý zázrak je aj to, že ako sa našim futbalistom, ale toto skôr v úvodzovkách zázrak, lebo mňa to veľmi mrzí, ako sa Slovákom nedarí v Taliansku. Či to je stanolobotka, ktorý v Lani oslavoval Skudeto a teda celý Neapol nám robil radosť, keďže fandíme stanovi Lobotkovi, tak sme to dopriali aj tomu Neapolu. No a ďalší naši borci v sérii, ja, tak tí, títo majú rozdané v boji o záchranu. A teda sledovali sme Hela Zverona Verona zo Salernitánov, kde paradoxne boli zaangažovaní Traja Slováci a, a práve teda Zahela Zverona, Ondro Duda hral dobre, pripravil gól na 1-0, ale potom bol vylúčený a v tejto sezóne sa mu to žial, nestalo prvýkrát. No tam to bolo tak, že najprv ešte myslím, že hral Neapol so Salernitánou, čiže Lobotka a... proti Dembérovi a v podstate bolo zaujímavé sledovať, že tá Salernitána ešte na konci prvého polčasu viedla v Neapole. Máš pravdu, Empoli hral Selesom Berona, no, ďakujem. Čiže sa Salernitána viedla utrápiaceho sa Neapola a zdalo sa, so, že by to zase mohlo byť pre Neapol veľký problém a zase ďalší výsledok, ktorý by už teda fanúšikov dosť na, opäť dosť nahneval, Napokon zase Salernitána, ako predtým s Juventusom, zase prišla o ten cenný bod až v úplnom závere. Gól na 1-1 dostala v nadstavenom čase prvého poločasu a gól na 1-2 v hlbokom nadstavení druhého poločasu. Na 6. minúta, Rahmány dal na 2-1 v prvom poločase Politano z 11. Čiže Denberovci opäť im, ako sa vraví, chudobnému vykypelo z hrnca a jednoducho tá Salernitána, ktorá siahla po veľmi dôležitých bodoch, tak nakoniec sa ten Neapol pretrápil proti nie k tomu víťazstvu a vyhral. Hela Zverona tiež vyhral, lenže Ondrovi Dudovi sa podarila taká celkom zaujímavá vec, že v podstate v priebehu mesiaca aj čosi bol dvakrát vylúčený, lebo v drese Helasu bol vylúčený 9. decembra v ligovom zápase a teraz aj tento víkend. No a Ondro, ktorý je dôležitým článkom pre hlas, ale má takú zaujímavú bilanciu z jeho pohľadu ako ofenzívneho hráča. 17 ligových zápasov odohraných, 1 gól, 3 asistencie, 9 žltých a 2 červené. Čiže Ondro tie kartičky zbiera teda naozaj poctivo, asi až tak poctivo, ako by sa, ako sám nechcel a ani nemusel. No dôležité je, že hráva okrem neho aj Tomáš Suslov v drese Helasu. No a pre fanúšikov Verony je hlavne dôležité, že konečne získali tie 3 body. Ale hovorím, no, tam sa to bude zo slovenského pohľadu, čo sa týka záchrany medzi Dember, Duda, Suslov asi mlieť do konca. No a som zvedavý na Neapol, ktorý sa teda, ako som spomínal, narobil na víťazstvo ako v bani, ale dosiahol ho a uvidíme, že kam sa ten Neapol dokáže vyhrábať. Určite to nebude tam, kde bol minulý rok, ale kam sa dokáže vyhrabať napokon v Taliansku. Je zaujímavé, že Robo Boženík je najlepší v tej klubovej hierarchii, čo sa týka strelcov. No a chudák teda Ondro Duda, najlepší v úvodzovkách, najlepší v rámci tých kartových trestov. Čo sa týka Neapola, tam je veľká vlna kritiky sa zniesla na hlavu Rudyho Garciu, trénera, ktorý po spale tým prebral mužstvo a ktorý teda mal za sebou veľmi zaujímavé obdobie v Taliansku. Ja si pamätám sezonu, keď z AS Rím vyhral 10 úvodných zápasov po sebe, čiže Rímania mali 30 bodov a teda zanechal tam veľmi sympatickú stopu, tak aj preto zrejme po ňom siahli, že on mal skúsenosti za penímským futbalom, ale absolútne to nevyšlo. A čítal som aj nejaké, nejaké články, kde odborníci sa práve vyjadrovali, že zle to koncepčne chytil, že to, čo fungovalo v tom Neapole, že to narušil. A narušil v podstate aj účinkovanie stana Lobotku, ktorému zobral niektoré tie uh, dôležité veci, tú dirigensku, taktovku nemal až tak pevne stano v rukách, ako ju mal pod spaletým. No a čo spravili v Neapole? Samozrejme, snažili sa siahnuť po niekom, kto to prostredie veľmi dôverne pozná a zavolali Waltera Macario, ktorý tiež či už ho, alebo hamšika viedol v SSC ano, a mal začal, tam veľmi úspešnú... Kúzelnú paličku si nepriniesol. Kúzelnú paličku si nepriniesol a už ďalšie mená kolujú v údajne Antonio Conte bol už pozrieť nejaké zápasy, uvidíme, ako sa to tam vyvinie. No ale teraz im aj chýbal Osimen zase, predtým bol zranený, teraz ale samozrejme ako viacerí africkí hráči z celej Európy a viaceré africké hviezdy išli reprezentovať Nigériu na Africký pohár národov kde aj gól, ale teda Neapol očividne chýbal, aj keď samozrejme nikto sa už nebude pozerať, že vyhrali iba 2-1. Proste vyhrali, aj keď s odretými ušami, ale samozrejme, že na tom hernom prejave je oproti tej minulej sezóne veľmi veľa čo napráva, čo sa týka teda Partenopei. Mm -hmm. K Suslovovie tiež sa o ňom veľa hovorí. On si v lete doslova vydúpal prestup z Hröninchenu, vtedy už druholigového, lebo však zostúpil do druhej holandskej ligy, do série A, do Helasu Verona. A hovorí sa o tom, že by mohol prestúpiť do Fiorentíny, ktorá hrá o Ligu majstrov. Aktuálne, ak sa nemýlim, je aj okolo 4. miesta. Takže Tomáš by mohol v priebehu jednej sezóny urobiť dva výrazné kroky hore samozrejme prestupové okno je otvorené a mele sa to v podstate každý deň, tak bude zaujímavé sledovať aj toto. Čo je dobre pre slovenskú reprezentáciu? Obaja naši hráči vo Verone, či je to Duda, alebo je to teda Suslov, im patrí také prominentné postavenie v rámci toho klubu a patria medzi najlepších hráčov Helasu, aj keď teda Tomáš súslov, keby aj prestúpil do Verony, tak je to asi len pre neho plus. Tak on je v hlase, on je v na hosťovaní a uvidíme, ako to bude ďalej. Ale on je z Hrnichenu, je v hlase na hosťovaní Suslov. Ktoré si, áno, ktoré si vytrúcoval, vydúpal, ako to nazvať. No, ale asi je, asi, určite je pre neho lepšie, že hrá sériu A, aj keď za klub zo spodných poschodí tabulky, ako hrať druhú holandskú za Chroninchen, tak to sa nemusíme ani baviť. O, o, kam to nakoniec povedie tie kroky, to uvidíme. Však áno, bavíme sa tu často o prestupoch a teraz skutočne tá prestupová kniha je otvorená, takže budeme ju sledovať. Sledovali sme aj jeden veľký comeback. Vrátil sa De Bruyne do zostavy Manchesteru City. On už si zahral minulý týždeň v pohári proti Huddersfieldu, ale od augusta nastúpil prvýkrát v ligovom zápase. No a na nešťastie proti Martinovi, proti Martinovi Dubravkovi. A Ešte mohol jeden zápas počkať. Mohol no. počkať, lebo on bol režisérom a architektom vlastne obratu. Newcastle vyhrával... 2-1 a potom v podstate prišiel De Bruyne. O 5 minút potom, ako nastúpil na ihrisko, tak vyrovnal parádnou strelou, placírkou, no a v nadstavenom čase adresoval asistenciu mladému Oskarovi Bobovi, ktorý tiež bol na ihrisku len zhruba 10 minút a ten teda neuveriteľnou krátkou kľúčkou oklamal Martina a teda rozhodol o výhre Manchester City 3-2. No, že je to sila. Je to sila, hovoríme to stále do kolečka. Už sa aj, ale v ostrovných médiách hovorí, že ten Dúbravka chytá dobre. On predvádza niekoľko zákrokov za zápas, ktoré sú z toho z tej kategórie, že áno, brankár musí chytiť aj niečo navyššie, to sú zákroky, ktoré sú niekedy až kúzelné. Berme si zápas s Liverpoolom. Chytíš 5-6 golov, celého v 11 a tak dostaneš 4 kusy. Teraz hráš proti Manchesteru City uradujúcemu majstrovi a vyťazovým majstrovstiev sveta klubov nedávnemu. Chytíš tiež niekoľko dobrých zakrokov, ukážeš, chytíš šance superovi. Vedieš 2-1, ale ten Newcastle mu, nie je v stave momentálne proste ustať tie ataky alebo ten tlak tých favoritov. A vidíš to, no. Dojde de Bruyne, vystrelí spoza 16-ky, trafí to presne stoperovi medzi nohy a lopta ide presne k žrdi po zemi 2 -2, no a na konci zápasu ten mladý to urobil fantasticky, pretože pokiaľ by zakončoval, že tak Martin už bol pod jeho nohami, už by ho určite trafil. Hmm. No a tú stiehovačku, tú krátku kľúčku ktorú predviedol vlastne a tým pádom si loptu hodil na druhú nohu, ktorú v podstate do prázdnej brany zakončil, tak to bola sila. Čiže ten Martin nechytá zle, dá sa povedať, že chytá dobre, lenže keď sa tato to že rečou čísel, tak je to naozaj... Výpovedná hodnota taká, že tých golov je veľa. Má smolu, ako ja si nepomôžem, podľa mňa má Martin veľkú smolu, že a aj ten Newcastle nehrá dobre. Jednoducho posledné 4 zápasy, 4 prehry. Posledných 7 zápasov, zo 7 zápasov 6 prehrali. A v podstate mužstvo, ktoré ešte nedávno atakovalo pozície o Ligu majstrov, tak momentálne majú bližšie k vypadávajúcemu 18. Lutonu. Tam je rozdiel 13 bodov a na prvý Liverpool strácajú 16 bodov. To znamená, že v tej tabulke sa prepadávajú čoraz lepšie a tam pokiaľ sa nezaťahne tá ručná brzda a nezačnú zbierať body, tak ťažko povedať, ako Jasne. ten Newcastle dopadne. Martinovi neprajníci by mohli povedať na ostrovoch nejaký, že teda odkedy sa zranil Poup, odkedy sa to začalo. Lenže treba povedať aj to B, že tam je zranených, alebo bolo a je zranených veľmi veľa hráčov v Newcastle. Tam myslím, že keď sa zranil Poup, tak už ich bolo okolo 12 hráčov bolo zranených Čiže aj to určite o niečom svedčí, že ten Newcastle momentálne jednoducho nie je v pohode, nemá formu, má podľa mňa veľké problémy v defenzíve, kde robí hrubé chyby. A aj keď sa Martinovi niektoré z nich podarí vyžehliť, tak jednoducho pri kvalite tých súperov, ako je Liverpool, alebo Manchester City a mnohí ďalší v anglické lige, jednoducho sa to všetko pochytať nedá, to nejde. A tým pádom Newcastle prehráva, Dubravka inkasuje, ale opakujem, že tie výkony, ktoré podáva, ak ten človek, ktorý si, že si pozrie tie celé zápasy, tak vidí, že on chytá dobre. Keď, si, keď tie zápasy nevidí a pozrie si iba 3 góly, 4 góly, 3 góly, tak to už vyznie inak potom mm. samozrejme. A práve v kontekste toho, čo si hovoril, že ten Newcastle je momentálne na nejakej negatívnej vlne aj teda spôsobenej zraneniami, tak Eddie Howe má stále veľkú podporu predstavenstva klubu a teda e, veria tomu, že je tým správnym manažerom, ktorý dokáže vytiahnuť Newcastle trň spätý a že jednoducho St. James's Park sa opäť stane tým obávaným štadionom, kde sa superi, aj veľkí superi boja ísť. Viacerí veľkí manažery sa vyjadrili. Nedávno klub s Liverpoolom hovoril, že je to jeden zo štadionov, kde nerad hráva, lebo že je tam veľmi dobrá atmosféra, tí domáci fanúšikovia, že tam dokážu tým strakám vytvoriť dobré podmienky a že sa tam hrá veľmi ťažko. A to ešte som pozrel teraz po zápasový rozhovor s Pepom Guardiolom, ktorému padol obrovský kameň zo srdca, že práve na severe Anglicka dokázali jeho tým takýmto dramatickým spôsobom otočiť ten duel, ten zápas a že teda City získali na veľmi horúcej pôde veľmi cenné tri body. Tam možno je treba zavrdať na jednu vec. Newcastle hral Ligu majstrov. Čo sa mu podarilo po rokoch. Sluším, mm. 20 rokov. 20 rokov to bolo, myslím. A ako sa o tom bavíme aj v našich intenciách, keď sa od nás trebárs teraz Trnava dostala do, po, tiež po dlhšom čase do skupinovej fázy Európskej klubovej súťaže, tak jednoducho aj ten Newcastle, stala sa mu vec, na ktorú možno nebol zvyknutý. Liga majstrov, náročná súťaž, najnáročnejšia, najprestížnejšia, plus Liga a možno aj to rozdelenie síl, neboli na to zvyknutí, hráčský materiál, možno tie zranenia je pramenia z toho, že bojovali na dvoch frontoch, alebo respektíve na viacerých samozrejme ešte aj domáce poháre, bereme anglické, ale čiže aj toto možno v tom zohralo nejakú úlohu a jednoducho naozaj ten prelom rokov a úvod tohto nového roka je pre hráčov Newcastle zlý a uvidíme, dokedy to potrvá. Ja len, ja len, hovorím, ja len verím, že Martin Dubravka bude stále v role jednotky, dokým teda pô bude zranený, aj potom. Mhm. Ale Uvidíme, ako, ako to ďalej pôjde, lebo samozrejme, my sa nemôžeme baviť iba o tom, že to je Dubrovka a chyba, že oni prehrávajú. Logicky je to jasné, že keď hrajú zle, tak jednoducho... Taký tripier by ti o tom vedel porozprávať. <laughs> no, to je tiež záhada. No, čiže hovorím... To, uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Tam sa nedá nič iné ako... Jasné, si zober, že je to Newcastle ešte v skupine smrti v Lige majstrov do posledného okamihu bojoval o postup a nielen do Európskej ligy, ale do 8 finále Ligy majstrov. Tak oni mali všetko vo svojich rukách, tak oni, oni vylátali Paris Saint-Germain doma 4-1. Oni mali všetko vo svojich rukách a vyzeralo to, že v poslednom zápase že by to mali zvládnuť, no ale to... posledné dva, dve kola absolútne im nevyšli a nakoniec z toho nebolo nič. No. Sledovali sme veľmi pozorne aj teda Martinovho alternanta v rámci reprezentácie. Marek Rodák nechytá zápasy vo Fulheme, chytával pohárové, ale potom nechytal už ani posledné dva zápasy v Eur... V... Nechytal semifinále toho ligového pohára. Nechytal semifinále, predtým nechytal ani s Evertonom, čiže stráca, stráca v podstate tie príležitosti a tiež sa vyjadril, že by veľmi rád prestúpil niekde, kde by si zachytal. Hoc aj teda do, v tej hierarchii možno nižšie postaveného mužstva, ako je Fulham. on už dlho nechytá. No. Sedí, no tam leno, alebo... sedí na lavičke jednoducho a naozaj tých pár zápasov pohárov, no to je pár zápasíkov, to je naozaj to je zanedbateľné množstvo, keď to porovnáš s tou porciou, ktorú odchytá tá jednotka. No a naozaj, no tak určite by rád chytal. Však. Však tá kariéra plinie. On sa to nezdá, ale to, je, to ide rýchlo. Sezóna za sezónou, 28 rokov a treba 29, 30, 31, a keď brankár presadí 3-4 sezóny na lavičke, no tak tiež mu to určite nie je príjemné, aj keď vie, že jednoducho. Takže uvidíme, aký krok mu klub dokáže vôbec urobiť, alebo ako sa dohodne a či bude teraz záujem mojho služby, ale každopádne je určite Marek Rodak brankár, ktorý by si pozíciu aj jednotky vedel zastať dokázal to vždy keď Fulham vypadol a on bol jednotkou celú sezónu potom po vypadnutí a za každým sa dokázal a vychytať, vychytať, ten, vychytať postup. ten postup náspäť, čiže mm -hmm. brankár je to určite dobrý, no hovorím, len ten brankársky život je v tomto smere ťažký. Keď sme na ostrovoch, tak ešte ma samozrejme okrem teda toho, že Fulham prehral z Chelsea, zaujal Manchester United, ktorý dvakrát nad Tottenhamom vyhrával, napriek tomu teda je z toho pre Červených Diablov len remíza a Aston Villa druhýkrát v tejto sezóne mala skvelú príležitosť dostať sa na čelo tabulky, ale druhýkrát túto možnosť odmietla tentokrát po bezgolovej remíze s Evertonom, takže na čele stále Liverpool a teda na druhom mieste už City a nie Aston Villa. Takže je toľko asi k tomu anglickému futbalu. No a nezabudni na to El Clasico, prosím ťa. Na El Clasico určite nezabudnem, tak... Pomerovno rovno na El Clasico hralo sa v Sáudskej arabii, hralo sa v Riade na štadióne, kde aktuálne hráva Cristiano Ronaldo a kým sa teda dostaneme k tým dvom zápasom, ktoré tam Real Madrid absolvoval v prvom zápase 5 gólov Atletiku, v druhom 4 góly Barcelone. Myslím si, že nič lepšie si Merengue nemohli ani len predstaviť, ako vyšúpať svojich najväčších rivalov. 5000 km pekne z Madridu cestovali do Riadu, tam odohrali dva pre nich fantastické zápasy. Ale tak to, to semifinále s Atletikom bolo fantastické oboj strane. 5-3. 8 gólov a divoká prestrelka a už Realu ozaj tieklo do kopačiek zase raz dosť výrazne, no ale ako to už Reál veľmi dobre vie a dokázal to veľakrát aj v minulosti, tak v závere zápasu dokázal proti atletiku vyrovnať No a nakoniec to cesto predlženie a dvomi gólmi predlžení pretlačil k postupu. No a včera došiel čas odvety za minulý rok, keď vo finále Superpohára tiež hral s Barcelonou. Prehral som vtedy 1-3, no včera prišiel čas odvety a bola to teda odveta pre fanúšikov Realu e, parádna a bola aj parádna pre Viniciusa Juniora, ktorý si teda robil s defenzívou Blaugrana z čo len chcel a ja, ja som to až nejak som na tým aj dosť rozmýšľal, že čo oni chceli ako hrať, tí Barcelončania, však tá, tá naivita, ktorou sa predviedli pri tom bránení, jednoducho, že tie prvé dva góly v prvých 10 minútov, ktoré teda dostali, ktoré im dal z hodovokolnosti Vinicius Junior, keď im v podstate jednoducho nezafungoval vôbec offside, No, to bolo naozaj veľmi naivné a tých situácií tam potom bolo, bolo viac. Zaujalo ma to, ako po prvom góle Vinicius vybalil zo sedmičkou na drese Realu, vybalil oslavu v štýle Kristiana Ronalda a teda tribúny, tribúny boli vo vytržení, čo potom komentoval tým, že on to urobil na počesť Ronalda, ktorý je jeho veľkým idolom. A teda, že je veľmi rád, že teda dokázali Barcelonu 4-1 takýmto dominantným spôsobom zdolať. On dal hetrik vlastne za prvý polčas. Čistý hetrik to nebol len preto, lebo sa do toho ešte pichol gol Levandovského, ale to určite hráčov Realu nemrzí, lebo nakoniec teda Barcelonu 4-1 a získali po 13. krát super pohár, ale mne to teda prišlo naozaj také, že tá Barcelona jednoducho v tom, tento zápas nestíhala. Potom tam boli aj také všelijaké dohrávania súbojov a všetko možné, na čo to nakoniec doplatil Araucho po tej karte vylúčením. No a keď sa pozrieme na posledné tri súťažné zápasy, lebo bol tam ešte jeden prípravný, ktorý Barcelona vyhrala, ale na posledné tri súťažné zápasy medzi Blaugranas a Merengues, tak tá bilancia sú tri víťazstva Realu a skore Realu 10-2 v prospech Bieleho baletu. Čiže naozaj povedal Šavi po zápase, že to bol jeden z najhorších výkonov v sezóne, že si naozaj potrebujú veľa seba kritiky do svojich radov dostať, že potrebujú pracovať tak, aby sa výrazne zlepšili a chcú túto sezónu ešte nejakým spôsobom zachrániť. Mm -hmm. Možno aj práve kvôli tomu, že Cristiano Ronaldo hrá v Riade, tak na tribúnach prevládali dresy Realu Madrid. O to viac ma mrzelo, keď dostal loptu Tony Kroos a ho vybučali. Vieme o tom, že Tony Kroos sa viackrát kriticky vyjadril na adresu Sáudskou arabskej ligy a pomerom v tej krajine, krajine takže asi vieme, odkiaľ vietor fúka. Napriek tomu si myslím, že keď už som raz fanúšik Realu Madrid, alebo aspoň sa pasujem za neho, že si oblečem ten biely dres a prídem podporovať to musto na štadión, tak jednu z najväčších hviezd a najväčšiu no, jednu, jednu, z vypískať mi neprišlo úplne, úplne, v poriadku. Ale potom to teda... Tony tónimu žiri netrhalo aj vzhľadom na priebeh zápasu aj na výsledok a keď teda striedal ďalšiu legendu Luku Modriča, tak myslím, že z jeho tvár sa dala vyčítať absolútna spokojnosť, takže nenechal sa Nemec, skúsený Nemec týmto rozladiť. Ďalšia vec ešte možno na Margot tých fanúšikov, tak pred zápasom Realu s Atletikom bola minúta ticha za Franca Beckenbauera a oni to tak majú zvláštne v tej Sáudskej Arabii, že pre nich to nie je ideálny spôsob, ako niekomu vyjadriť nejakú tú pietu no, alebo, alebo tú úctu a jednoducho odignorovali vyslovene tú minutu ticha. A to bolo pre mňa také prekvapenie. Ale potom to vysvetloval nejaký novinár, že nebolo to z neúcty, ale bolo to, z, bolo to skôr preto, že pre nich to nie je primeraný spôsob, ako si niekoho úci. Tak vidíš, iný kraj, iný mrav. No a Franz Beckenbauer táto legenda naozaj nemeckého futbolu a hlavne Bayernu Mníchov, ktorá zomrela vlastne minulú nedelu ešte, tak vlastne Bavori odohrali v Bundesliga prvý zápas po smrti Franca Beckenbauera a to si videl, že spôsob toho uctenia si tohto neskutočného futbalistu a aj trénera naozaj bol adekvátny a aj samotní hráči Bayernu v zápase s Hoffenheimom teda si považovali za povinnosť uctiť si ho víťazstvom, čo aj spravili, dva góly dal Musial a došlo opäť aj na Harryho ktorý to v poslednom čase niekedy tak stíha na poslednú chvíľu, v 90. minúte pečatil na 3 -0. vo svojom 16. zápase za Bayern dal 22. gól a vyrovnal rekord Roberta Levandovského v počte golov za pol sezónu v Bundeslige. Čiže 22 golov za pol sezónu. ak by išiel takýmto tempom, tak by to bolo číslo 44. Čo je teda bola naozaj, naozaj, sila, ale hovorím, zatiaľ ten golostroj Harryho Kejna v Bajerne funguje. Naopak, keď sme spomenuli toho Roberta Levandovského, vidíš, ako keď to tej Barcelone samotné nejde, keď samotný ten Levandovský nedostáva také tie lopty, na aké bol treba zvyknutý v Bajarne, minulú sezónu to fungovalo, teraz sa to nejako zaseklo a videl si, že aj ten gól Levandovského v tom El Clásiku bol netypický v podstate, lebo on ako hroťák nebol v priestore, kam sa centrovalo, ale operoval až za 16, kľú, kde si počkal na odrazenú loptu a dal krásny gól, aj keď teraz sa je podrobený v Barcelone kritike, že už je starý a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, a neviem čo možné. Ale je to proste o tom, že títo takéto typy kanonierov, ktorí tie góly dávať vedia úžasne po celú kariéru, ako náhle majú ten správny servis, ako momentálne má Harry Kane, prevzal si ho v Bayerne ten servis, ktorý mal predtým Lewandowski. tak jednoducho tie góly, tí hráči dávajú. To sú, to sú naozaj mm -hmm. stroje na góly a hovorím, som zvedavý, na akej cifre sa zastaví teda Harry Kane na konci sezóny. Kto v minulosti viackrát ukázal, že je strojom na góli, je Karim Benzema a ten neprežíva úplne najšťastnejšie obdobie v Sáudskej Arabii. Vynechal nejaké tréningy, tréner ho nepozval na sústredenie do Dubaja, no a hovorí sa o jeho návrate do Európy, padajú už konkrétne kluby. Manchester United, ktorý by potreboval takéhoto strelca ako Sol. Najlepším strelcom Červených Diablov je defenzívny záložník. McTominay dal 5 gólov, Rashford len 4. To znamená, že útočník týchto parametrov by určite na Old Trafford zapasoval, mohol by, teoreticky. Ale hovorí sa aj o Reále, hovorí sa aj o Lione, to znamená o mužstva, kde Karim v minulosti hrával. A znova téma, ktorú sme tu viackrát spomínali, že nie je všetko zlato, čo sa blíšti. Týka sa to konkrétne tej Sáudsko-Arabskej ligy, že sú tam neskutočné peniaze, aké si ani nedokážeme predstaviť, ale chýba mi tam niečo. Chýba mi tam ten športový nejaký aspekt, alebo niečo, niečo mi tam chýba zkrátka. Tak vidíš, niektorí majú aj smolu, Neymar, ale ten sa síce nezranil počas klubového pôsobenia, ale išiel tam a v podstate má také vážne zranenie, že kto vie, ako to s jeho kariérou bude. Benzema má teraz takéto vnútroklubové problémy. No zatiaľ jediný, kto tam akože teda naozaj od začiatku dokonca je v poriadečku, je Cristiano Ronaldo, ktorý tam išiel z tých hviezd ako prvý, ale na druhej strane nevyzerá to na titul. Ani pre neho, ani pre Al Nasr. Napriek tomu dal v Lani za kalendárny rok 2023 najviac gólov spomedzi všetkých futbalistov, čo je wow. No áno, 54 rokov dá z toho, chlap pred 40 A z toho reprezentačných treba povedať, že... Uh, so súpermi akože na kontinentálnej úrovni a samozrejme možno v tej Sávckej Arabii sa mu trošku ľahšie strelajú góly ako v Reále Madrid, ale veď vieme z minulosti, no, no, koľko gólov dáva, ja tam dával ten Cristiano, takže je to neskutočné, skutočné, že čo on dokázal urobiť a ako dokáže ešte, ešte tú svoju kariéru predlžovať a byť stále neskutočne zaujímavým hráčom boli sme s ním konfrontovaní ako slovenská reprezentácia, videli sme ho na vlastné oči, hral vynikajúce zápasy proti našim. No a teraz už smerom Geuru sa práve teším na De Bruyneho ktorý v prvom zápase nastúpi proti Slovákom a predpokladám teda, že si udrží ten zdravotný stav na takej úrovni, aby mohol hrať na Eure a aby teda bol členom základnej zostavy Belgická. No, no pre Belgicko to bude veľká posila, alebo teda veľká spruha, že sa on práve vystrábila, že sa vráti. No samozrejme, že pre našu reprezentáciu to bude o to ťažší super tým pádom, lebo čo si budeme hovoriť, De Bruyne je jednoducho extra klasa, takže tam nie je o čom. No hovorím, na našich trávnikoch ma trošku tak zaujalo, že hovorili, tie, nejaké prestupové, také tie väčšie ruchy nejako ustali. Aj keď teraz som čítal, že myslím Matúš Kmeď, že je tam záujem Svenor do Rotterdam, kde pôsobí už Hansko aj Sauer. Sauer a neviem, no Slovanie je nejak ticho, Oslovene, na to, že po, poslednom ligovom kole po zápase s Dunajskou stredou, myslím, že 17. decembra v nedelu sa hralo posledné teda, kolo minuloročné teda už a tam tréner Vladovaj spomínal, že tých pohybov a posunov v kádri bude viac a že teda Slovan trošku využije tú zimnú prípravu na nejaké aspoň menšie prebudovanie. No, zatiaľ jediný, kto je istý, je odchod Abubakariho Malika, hovorí sa o Aleksandrovi Čavričovi, že teda je tam záujem a že je to aj taký záujem, že už by to finančne bolo zaujímavé aj pre samotného futbalistu, aj pre klub. Teraz som počul, že by to mohlo byť, že by to mohla byť Ázia, buď Čína, alebo Japonsko. Tak som veľmi zvedavý, ale teda niečo sa hovorí, že lovat by mohol odísť, ale zatiaľ teda jediná zmena, ktorá nastala je ten Malik. No a 15. január, Myslím, že Slovan hrá teraz tento týždeň stredu ešte doma s Výškovom a potom odlieta v sobotu do Kataru na sústredenie. No a keď sa z neho vráti, tak bude Liga klopať na dvere a 9. februára je tu zápas so Žilinou. Čiže možno to ani také prekopanie alebo prebudovanie toho kádra oproti jeseni ani nebude nakoniec. Mhm. Slovanisti sa chystajú na sústredenie, Trnava už to svoje na Malte pomaly finišuje. No a tam sa v dobrom svetle ukazuje práve nová posila Tomislav Krizmanič hral dva zápasy a hral ich, hral ich fajn na, na, pozícii toho stredného, stredového hráča, taký, taký režisér. A tréner Gašparík si ho veľmi pochvaluje. No a do Trnavy pribudol aj Poznar, ktorý prostredie v Trnave pozná, keďže tam v minulosti pôsobil, no a mal by byť alternatívou za Michala Ďuriša. Obaja nesmierne skúsení, triciatníci a Michal hral veľmi dobre tú jesennú časť, no a od Poznára sa očakáva, že nadviaže na, na neho, lebo Trnave chýbal takýto hráč. Preto angažovali Ďuriša, preto teraz po Ďurišovom návrate na Cyprus oslovili Poznára. Takže v Trnave už máme nejaké prvé lastovičky, čo sa týka posil no a sledujeme samozrejme celú ligu a budeme zvedaví, ako sa to premieša. Tak. Budúci týždeň verím, že budeme mať nové správy, nové informácie a teda a nové aktuality. Samozrejme tešíme sa na vás a o týždeň sa vidíme. Tak samozrejme o týždeň sa vidíme. Verím, že to je na už v kompletnom zložení a všetkým ešte prajem pekný týždeň. Všetko dobré, majte sa.